Trávy pre túto reláciu zabezpečila spoločnosť MCAP Bratislava, výstavba športových povrchov a areálov. Ránko, dobrý deň, detská diváci a všetci tí, ktorí máte radi futbal. No mám pocit, že v poslednom čase ani neexistuje nejaká otázka, ktorá by sa nekrútila okolo futbalu. Majstrovstvá sveta vo futbale v Južnej Afrike sú v plnom prúde a my sme len pred týždňom zažívali v relácii gól úžasný moment, že sme tu mali naživo svetovú trofej svetového šampionátu, ktorú získa ten najlepší tím spomedzi teda 32 krajín. A vám začínajú prázdniny, však áno, o chvíľočku. Tešíte sa na 2 mesiace voľna, ale nezabudnite, že do 11. júla si užívate aj majstrovský šampionát, na ktorom je Slovensko. A my sme si o tomto šampionáte hovorili veľmi veľa od začiatku roka a myslím si, že to celé môžeme zhrnúť aj dnes. V poslednom vydaní pred prázdninami relácii Gól vítam aj môjho kolegu športového komentátora Slovenskej televízie Marcela Merčiaka. Marcela, ahoj. Ahoj Juraj, čaute decká, pekný deň. Tak Marcel, v súčasnosti máš veľmi veľa roboty v rámci futbalu, ale čo by si teda povedal na reláciu Gól od toho januára, ako by si to celé zhrnul? No asi tak, že možno boli niektoré deti sklamané z toho, že sme tu nemali ten turnajový spôsob. Ako klasický pavúk, ako sme zvykli v minulosti. V roku 2008 a 2009 nebola to miniliga, ale my sme sa rozhodli, že spojíme futbalové Slovensko, aby sme ten futbal dostali do povedomia ľudí v každom kúte našej krajiny, pretože naozaj je to historická účasť Slovenska na majstrovstvách sveta a o tom všetkom to bolo. A myslíš si, že sa aj naša krajina po tej futbalovej stránke trošku viac chopila? Ťažko povedať, ale myslím si, že trošku to nesplnilo moje očakávania, priznám sa, od začiatku roka 2010. Myslel som si, že tu bude väčší futbalový boom. Nejde o to, ale v každom prípade po tejto skúsenosti, tej neoceniteľnej skúsenosti z majstrovstiev sveta, myslím si, že budeme takí futbalovo bohatší a že ľudia pochopia naozaj, o čom všetkom to je. A chcem povedať jednu vec. Náš futbal to nie je len slovenský národný tím. To je každá obec, každá dedinka, každé družstvo, každý oddiel a každý hráč. Možno príde doba, že budeme vďační za akýkoľvek futbalový talent. A som 100% presvedčený, že aj naši televízni diváci to mohli sledovať. Od začiatku tohto roka tu bolo veľmi veľa talentovaných chlapcov. No a ja verím, že sme potvrdili aj našou reláciou, že tam, kde sa vytvárajú podmienky, tam sa aj začne futbalu trošku viac dariť, napríklad prostredníctvom výstavby nových minihrísk pre decka. Presne tak. Myslím si, že nič lepšie by pre našich chlapcov v tých dedinkách a v rôznych malých mestečkách nemohlo byť. V minulosti slovenský futbal čerpal veľa talentov práve z takýchto oddielov, prečo by tomu tak nemohlo byť aj teraz v 21. storočí. Fajn, ale teraz sa poďme pozrieť, ako sa bude dariť našim mladým futbalistom. Tu sú. Ako prvý si užijete v akcii futbalistov z Hradišťa. A hneď za nimi vybiehajú na naše futbalové mini ihrisko v štúdiu číslo 3 futbalisti z Oslian. Na to, tento rok sme tu ešte nemali. Máme tu kapitánku, je to Deniska. Deniska, vítam ťa, ahoj. Ahoj. No a toto je Peťo. Peťo, čau. Čau. V akej nálade ste som dnes prišli? Dobre. Celkom dobre, ste pripravení, poriadne? No. Tvrdo ste drili na tréningoch? No. A na teba otázka, ktorú ti musím položiť, prečo bába kapitánka, povedz. No ja neviem, keď si ma tak vybrali. Ja aj teba si vybrali chalani, čo? Aha. Asi sa hambili, ale ty nie si jediná. Nie, nemala by som byť. Nemala by. Koľko je vás? 200, 300? 3. No dobre, ako ste trénovali, povedz. No, trénovali sme 3-krát do týždňa. Áno. A čo pre teba znamená futbal pre dievča? Máme dobrý šport. Veľmi dobrý šport. Aha, takže by si odporúčila aj iným dievčatám? Áno. Teda to vyskúšať s futbalom? Áno, mali by to vyskúšať. A mali by sa niekedy prísť aj pozrieť do relácie Gól však? Pravda, že. Účinkovať, zahrať si a tak ďalej. A vyskúšať si svoje schopnosti. Áno. OK, budem vám držať palce. Je tu prvá disciplína, ste na ňu pripravení?
Môžeme ísť na to? Hneď v prvej disciplíne si preveríme schopnosti našich mladých borcov, či už tie pohybové, gymnastické, ale aj futbalové. Treba urobiť kotúl, slalom pomedzi bránky, prihrať si loptu a strieľať na bránu. 3, 2, 1, go! A začínajú chlapci z Hradišťa, majú tam taktiež jednu hráčku, Veroniku Miklášovú. Toto nebola dobrá prihrávka, pretože spoza streleckej čiary už netreba strieľať. Sledujme ďalších hráčov, Jakub nám bude prihrávať teraz do šance na gól, ale ten neprichádza, z deviatkou strieľal Janko Power, superovým brankárom Tomáš Mihálik. Teraz sledujú akciu ďalších dvoch hráčov. Sedmička, osmička, to sú Robko a Borisko Kňazeovci. A už vidíme Veroniku, tak čo nám ukáže, ako vie prihrať. Urobila to perfektne. Ale strela smeruje vedľa, takže Hradiš je zatiaľ trošku ako keby zaseknuté v tom úvode, ale zažili sme to aj v predchádzajúcej našej relácii. Po prvej disciplíne bol stav 0-0, hvist už prichádza pred strelou, takže 0 na konte Hradišťa. Tak Damian, predpokladám, že ty budeš teraz spokojný, však brankár neinkasoval ani jeden gól. Áno. Dobre, no a aký bude stav na konci disciplíny, ho? 2-0. 2-0, hovoríš? No. Keď sa na to tak futbalovo veštecky pozeráš? No. Tak poďme si to teda overiť. 3, 2, 1, gól! Dôležité bude aj to, či to Damianovi vyjde pri jeho strele. Čaká už na prihrávku od Maťka Holdoša, ktorý sa pekne otočil okolo kuželu, veľmi pekne prihral. Ale na gólovú strelu stále čakáme. Peťo Stručka má teraz mohutú podporu v hľadisku, v tej časti hľadiska, ktorá patrí Hradišťanom. Brankár proti brankárovi, gól nepadol. Stopačky Tomáša Mihálika. Ideme ďalej. Nepresný pokus od Miška Števici. Tak, táto úvodná disciplína nesedí našim tímom v poslednom čase, ale nevadí. Možno je tu jarná futbalová únava na chlapcoch pred letnými prázdninami. Opäť lopta prešla za čiaru. Strelec váhal, na to sme zvyknutí aj z veľkých súťažných zápasov. A teraz sú v akcii hneď dve dievčatka. Deniska bude prihrávať. A Ivanka strieľa iba do brankára. Ďalší strelecký pokus už nestihneme. Vy, ktorí sledujete reláciu Gól pravidelne, viete, že sa nám po prvej súťažnej disciplíne zopakoval stav spred týždňa 0-0. Áno, vidíme, tu bránu je prázdna, žiadna lopta nezakotvila v siete, ale to vôbec nevadí, to je výzva pre chlapcov z Osliana aj z Hradišťa. Poďme do toho, skúsme to napríklad už v druhej súťažnej disciplíne. Po tej prvej nerozhodný stav 0-0, napriek tomu tlieskame obom tímom. Tak čo, padnú už konečne góly v druhej súťažnej disciplíne? Uvidíme, akú náladu bude mať futbalové delo a koľko šťastie budú mať na svojich kopačkách naši borci. Ja to už len odštartujem. 3, 2, 1, gól! Prihrávka letí z dela, hráči musí spracovať a potom sa snaží čo najpresnejšie vystreliť. Stále platí, že brankári ešte neinkasovali. Ale teraz prichádza prvý gól a prvý oprávnený jasot z našich tribún Damian Ďurík. 1-0 pre Oslany. Príklad si z neho vzal aj Maťko Holdoš, ale jeho strelu zastavila žrť. Tomáš Mihálik má dobrú pravačku a teraz ju využil. Razantne strieľa gól napriek tomu, že má na sebe brankársky dres. Samozrejme v našej súťaži to nie je žiadna výnimka. Tento gól neplatí, lopta bola za čiarou, takže stále. Dva presné zásahy na strane žlto-červených a výborný zákrok Peťa Stručku pri ďalšej strele. Ešte tu máme niekoľkých hráčov, časový limit sa nám pomaličky naplňa. S číslom 6 Miško Števica a je koniec. No Peťo, prosím ťa, povedz mi, aký je to pocit stáť v tej bránke, keď ťa všetci ostreľujú? Zlý. Zlý. A koľkokrát sa zavlnila sieťka za tvojim chrbtom? Dvakrát. Dvakrát. A koľkokrát to urobí teraz, tá sieť? 5. 5 krát, fajn. 3, 2, 1, gól! Sme zvedaví, či to je pravda, alebo či to bola len trúfalosť zo strany brankára.
Gól dal krásny. Peťov prvý presný zásah v dnešnej súťaži, zároveň prvý gól v sieti Tomáša Mihálika. Brankári si vrátili požičané, no a Tomáš teraz nemal šancu ani pri strele ďalšieho hráča v červenom drese, Pálko Kubačka. Dal pekný gól. Takže Radište to rýchlo vyrovnalo. Ďalšiemu hráčovi nevyšlo spracovanie, prepúšťa radšej miesto spoluhráčovi presne tak, ako to má byť, ako to má vyzerať. A pekná strela aj od Robka Kňazeho, ktorý sa napokon z gólu neteší. Spracovávať si môžeme loptu hruďou, hlavou a koukoľvek časťou tela okrem ruky, tak ako vo futbale. Tak toto nebolo zakončené dobre, stratili sme aj nejaké cenné sekundy, ale nevadí, snaha je veľká a futbalová radosť detí, to je to najkrajšie, čo tu môžeme v relácii gól zažiť. Presvedčame sa o tom od začiatku do skoroka. No prvá disciplína nám nedopriala, nevideli sme ani jeden gól, ale bum, v tej druhej hneď 4 pekné kúsky. Áno, potom čo jedno družstvo vyhrávalo 2-0, druhé odpovedalo okamžite, hneď prví dvaja hráči, ako sa hovorí, fukli gól. A tak v tejto chvíli je skore stále nerozhodné a my s Ďurom sa tešíme, pretože aj v tom záverečnom stretnutí v relácii gól prežívame peknú športovú drámu. Takže v tejto chvíli Oslany Hradište 2-2. Neviem, či by som sa vmestil do tohto otvoru, ale futbalová lopta určite. Treba sa trafiť do jedného z týchto troch otvorov a započítame družstvu ďalší gól. 3, 2, 1, gól! Tak sledujme kopaciu techniku chlapcov. Peťko Stručka toho imaginárneho brankára neprekonal. Pálko Kubačka taktiež nie. 11 strelcov na jednej a na druhej strane. Veľa nechýbalo Janko Power. A po ňom máme s desiatkou Jakuba Humaja, chlapci z Hradišťa. Zatiaľ bez gólu. V tejto náročnej disciplíne nie je to ľahké umiestniť loptu do jedného z troch otvorov. Každý samozrejme to musí sledovať podľa vlastných dispozícií. Ktorou nohou kopem, na čo si trúfam. Ale veríme, že aspoň jedna lopta vlezie do niektorého z otvorov. Ani tejto strele veľa nechýbalo, bol to Borisko Kňaze. Veronikina strela v rozsvičke sa jej podarilo streliť gól, teraz to nezopakovala a ešte má za sebou troch spoluhráčov. Nikolas gól nedal, s trojkou je tu Martin. A po ňom ešte uvidíme Matúša. Je to bez gólu, ale nevadí. O, Patrik sa právom teší, strelecké pokusy nevyšli teda vašim súperom, čo? Ale ako na tom budete vy? Budeme sa snažiť a dávať čo najviac golov. A vy ste si precvičovali túto disciplínu? Áno, dávali sme si také kruhy na branku a strieľali sme do nich. A išlo vám to? Celkom, hej. Mhm, nech sa páči, tu je tvoja premiéra na živo. 3, 2, 1, gól! Áno, tu už nejde o precvičovanie, pretože tu má každý z hráčov len jeden tzv. Ostrý pokus. Patrik to golovo nezačal, takže by tá bránka bola zakliata s tými tromi otvormi. Už to neplatí, Tomáš Kokošian trafil perfektne. Po ňom David Kotrý a jeho delili iba centimetre, pokračuje Damian. Volujú takúto krížnú strelu, predsa len pre praváka ťažšie mieriť po svojej ľavej ruke. Martin gól nedal a už je tu brankár Tomáš. Ako to napáli. Prudko a presne. Ďalší gól pre Oslany. David Kokošovský. A jeho lákal rovnaký horný roh. Výška strely bola dobrá, presnosť už slabšia a to isté platí aj o Miškovi Števicovi. Adrián. Veľkou smolou, no a Ivanka. Dievčatá nám končia túto sériu v tretej súťažnej disciplíne. Deniskina strela, kapitánka gól nedala.
Publikanti zo Slian si sem priniesli celkom milý transparent. Futbal to je správna vec, vie to každý športovec a ich futbalové hviezdy vedia aj to, že sa dostávajú do vedenia. Áno, 2-0 vyhrali v tejto súťažnej disciplíne. Veľmi pekné dve gólové strely sme zaregistrovali. Častokrát sa zamýšľam nad tým, že koľko corgoligových futbalistov by z tohto bodu do tých troch otvorov presne namierilo. Čo myslíš? Aké percento? Vysoké, nižšie? No, možno by boli aj horší. Možno niektorí áno, pretože deti sú šikovné. V tejto chvíli sú šikovnejšie tie z Oslian. Vyhrávajú 4-2. Futbalu sme sa začali opätovne venovať v relácii Gól od začiatku tohto roku. Mne osobne sa páčili momenty, keď sme mali zmiešané družstva, keď teda hrali s chlapcami a dievčatá. A najviac sa mi páčilo to, keď práve dievčaťu sa podarilo skórovať a prekonať teda súperovho brankára s rastom vyššieho. Mm-hmm. Je to tak a myslím si, že aj táto lopta, ktorú tu máme, oficiálna lopta svetového šampionátu v Južnej Afrike, je takou motiváciou. Pripomíname, že aj dievčatá koniec koncov môžu hrať súťažný futbal. Majú aj svoje majstrovstvá sveta vo futbale. Tak, v roku 2011 budú konkrétne v Nemecku. V týchto dňoch sa táto lopta Jabulani točí na 10 juhoafrických štadiónoch v 9 juhoafrických mestách a čakáme, kto si bude môcť povedať to slovíčko, lebo v preklade Jabulani znamená byť šťastný alebo buď šťastný, tak kto bude mať toho šťastia najviac a kto bude 11. júla 2010 majstrom sveta. Na to sme zvedaví. Tu v gole sme boli zvedaví na vaše krásne akcie, milé deti, a zároveň na to, aby ste získali nejaký motív pre samých seba. Ísť na to detské ihrisko a hrať dobrý futbal. Tak ja otec hrával prvú ligu vlastne v Trenčine a potom v Česku a respektíve vo Frýdku Místku a v Senici, takže som to mal hneď priamo doma, takže vlastne odmala nejako som sa zúčastňoval tých tréningov toho amústva, takže to bolo jednoduché. No tak potom ma prihlásil do nejakého toho žiackého týmu v Senici a tak nejak začala tá moja púť. A myslím si, že tie skúsenosti, ktoré tí tréneri, alebo respektíve, keď sa zúčastňujú nejakých tých tréningových táborov a to, že by mali vstrebávať a tí tréneri by im to mali dať, pretože tie skúsenosti sú dôležité a tie deti nemôžu, alebo nemajú také skúsenosti ako tí starší ľudia, takže myslím si, že tá chuť, ktorá je prvoradá, že ich to musí baviť a hlavne počúvať tie rady, ktoré im tí tréneri dávajú, pretože to si myslím, že pre ten rast, čo sa dozvedia nové, čo sa týka fotbalu a mimo fotbalových vecí, je veľmi dôležité, aby to bolo také nejaké sklbené dohromady. My sme, dá sa povedať, že fotbalová rodina, takže hovorím, ja som k tomu mal veľmi blízko, no a ako každý jeden chlapec odmala, dá sa povedať, že ťahali ma kopačky a lopta, takže som rád, že mi to ostalo. Vždy som bol k tomu, nie že vedený, ale proste ťahalo ma to, držalo ma to a drží ma to až doteraz. Vždy to bolo takým mojím snom, keď som bol v tých mládežnických kategóriách, raz sa stať profesionálom, živiť sa tým futbalom a podarilo sa mi to, takže hovorím, som šťastný a nesmierne rád za to, že mi to bolo dopriané a verím, že ešte niekoľko pár ročkov mi to dopriate bude. V tých rokoch, samozrejme, tiež som sa zaujímal o školu, ak sa teraz chlapci zaujímajú, ale hovorím, dá sa povedať, že všetok voľný čas som venoval iba futbalu. Nič iné ma nedržalo, nič iné ma nezaujímalo, takže hovorím vytrvalosť, vytrvalosť a vytrvalosť. Začínal som 4 rokov a zostal mi to až doteraz, ale tak určite to bola moja vášeň a treba mať so futbalovú radosť. Ja už keď som sa narodil, tak som mal už kúpené kopačky pred narodením. Som bol stále z loptou, ja som doma som mal bránky, som si kopal doma na bránku, takže stále som žil s tou loptou. Dá sa povedať od narodenia k tomu kladný prístup. Mal som z toho radosť a pokračoval som a dostal som to až kde som teraz. Je to môj splnený sen hrať takto profesionálny futbol na vysokej úrovni. Príklad ma to ihrisko dovedol otec, ktorý bol aj môjim prvým trénerom a ten najväčší vzor som mal v ňom. Futbal je už proste súčasť môjho života a už svoj život si bez neviem predstaviť. Samozrejme, som ešte mladý a určite by som si chcel zahrať na majstrovstvách sveta alebo na majstrovstvách Európy, takže ja verím, že aspoň jedno z týchto sa mi splní. Ťažko im nejak radiť proste to, aby sa venovali tomu futbalu nejak naplno, proste aby ho hrali s radosťou a proste aby nič v tom futbale neoklamali. Veľa šťastia pre Laciu Gól, praje Martin Škrtel. V štvrtej súťažnej disciplíne si precvičíme autové vhadzovanie. Loptu treba spracovať telom, nesmie nám padnúť na zem. Ako náhle ma už bude poslúchať na mojej kopačke, treba prefrknúť cez dve prekážky a strieľať ďalšie góly, na ktoré sme zvedaví. 3, 2, 1, go! 3, 2, 1,
A toto by mali byť veľmi dôležité góly, pretože to už predposledná disciplína. Oslany proti Hradišku. Cítite z hľadiska, že je to veľmi dôležitá chvíľa, tak sa všetci tešia. Perfektne to odštartoval pre Oslany Maťko Holdoš krásnym gólom. Jeho spoluhráč Tomáš, to teraz štrikuje medzi bránkami, prešiel napokon ku strele a gól dal aj on cez nohu súperovho brankára Peťka Stručku. Sledujeme brankára, ďalší Tomáš Mihálik. Už sa vracia do druhej bránky, ide vystreliť, ale gól nedal. Číslom 6 Miško Števica. Posunul si loptu na strelu a dáva tretí gól. Tak náskok pre žltých teraz narastá. Spolupráca dievčat. Deniska sa musí vrátiť do prvej bránky a potom ísť opäť na ďalšiu dráhu v tejto disciplíne. A už to nestihne. Nevadí. Brankár z Hradišťa sa mení na strelca. Aké to bolo v tej bránke, povedz? Pri strele nevyšli veľmi, čo? Ale zase mal si aj veľmi veľa úspešných zákrokov, však? No. Tak verme, že aj teraz to bude úspešné. 3, 2, 1, gól! Peťko túži streliť gól, loptu si spracoval perfektne. Aj dobre vystrelil, ale brankár Tomáš mu radosť prekazil. Ďalšie autovyhadzovanie, ďalšia snaha. Lopta prechádza cez prvú, cez druhú bránku, vidíme, či prejde až do siete, áno! Výborné zakončenie od hráča Jakuba Humaja. Hradišťa a už jeho spoluhráč. Ajajaj, tesne minul Pálko Kubačka. Nevždy to vyjde, tento gol platiť nebude, pretože ak padne, pretože lopta padla na zem. Neregulárny gol, nevadí, pokračujeme ďalej, ešte sú tu nejaké sekundičky, takže Robko sa bude snažiť jeho slalom, tak ako na pravom ihrisku a krásna strela, výborný, toto stálo za to, pekný moment. Ajajaj, hráme rukou, to samozrejme regulárne nie je. No a družstvo tým prichádza o cenné sekundy. Áno, Oslany vedú aj po štvrtej súťažnej disciplíne. Ak si však chlapci myslia, že to už majú dopredu vyhraté, tak nemajú pravdu. Áno, v Roztrele sa tu udiali všelijaké veci, tak možno aj teraz na záver školského roka a aj futbalovej sezóny príde možno čosi príde podobné. Možno príde nejaký zázrak. Presne tak. A častokrát sme v záveroch sezóny svedkami všelijakých pohárových finále. A aké veci sa tam stávajú. To by sme vedeli o tom dlho rozprávať. Tak či onak, 7-4 pre Oslany. Je fajn, že ste s nami ostali až do tejto chvíle, pretože sú tu posledné góly v školskom roku 2009-2010. Začínajú sa jedenástky. 3, 2, 1, gól! Takže brankári proti sebe. Peter a Tomáš. 1-0. Hradište musí doháňať náskok svojho súpera. Oslany, pozrite, sa vyrovnávajú. Tak to bola parádička od Denisky. A mohutné pozbudzovanie. Pálko dáva gól. 2-1. Hradište musí vyhrať o 3 góly. A chce, aby sa predlžovalo v tomto rozstrele. Ale Oslany už vyrovnali. Damian Durík 2-2. Všetci strelci zatiaľ previnili. Janko Power triafa nad a už je zrejme rozhodnuté o osude tohto stretnutia. Áno, Oslany zvíťazia. A ďalší gól. Martinko Holdoš. Jakub Humaj z Hradišťa nedal gól. Tomáš Košian, ďalší gól pre Oslany, tak to je pravá futbalová radosť. A sme v poslednej sérii. Robko Kňaze, odber na gól, tretí pre toto družstvo, no a ešte ide posledný strelec. Na záver brankári Tomáš Mihálik už len korunuje víťazstvo svojho týmu, ale gól nedal, nevadí, napriek tomu radosť pre Oslany. Yeah!
11-7, tak sa skončilo posledné skóre tohto školského roka a tešia sa z neho asi viac futbalisti z Oslian. Veľký aplaus pre žltočervených! Samozrejme, že potleskom varíme aj futbalistov z Hradišťa. Tak, tak. Držali ste sa, pri mne už jediná baba z týmu. Veronika, tak ako sa ti hralo dnes? Dobre. A je tam aj nejaký rozdiel pre teba, čo sa týka mini ihriska a obyčajného futbalového trávnika? Hrá sa lepšie na ňom? Ani nie. Dobre, koľko golov si dnes dala? Neviem, dva. Ale dobre sa strieľali asi však, prekonať chalana ako brankára. To je dobrý pocit. Čo by si odkázala deckám? Prísť, účinkovať v relácii, vyskúšať to? No, vyskúšať to. OK, mám tu pre teba šiltovku s logom relácie gol. Usmej sa, nech sa páči. Je tvoja a aby ste si spomenuli, že ste účinkovali v relácii gol aj vy niekedy, a tak tu je pre teba tento pohár, ktorý môžeš zdvihnúť nad hlavu a myslím si teda, že verím, že budete s futbalom pokračovať aj naďalej, je tak? Ešte raz jeden veľký aplaus pre futbalistov z Hradišťa. Najväčšia radosť je v Oslanoch, to je celkom logické. No a tá radosť je aj zásluhou gólu, ktorý dala v záverečnom rozstrele kapitánka Deniska. Takže odnášaš si od nás túto čapicu, blahoželám. A rovnako tak ti blahoželám aj k úspechu celého tímu. Ešte nám skús povedať, aké je to byť kapitánkou medzi chlapcami. No, dosť dobre. Poslúchajú? Aj si niečo hovoril, akože toto rob tak? Nie. V každom prípade kapitán je vždy takou predlženou rukou trénera. Tréner je zrejme spokojný s tým, aká bola dnes Deniska. Skús ešte povedať. Pekná skúsenosť toto všetko tu, pred televíznymi kamerami? Áno. Nemala si trošku trému? Mala, dosť. Opadlo to po prvej strele? Áno. Opadlo to, pretože ste boli vynikajúci, vyhrali ste, tak dvihni ten víťazný pohár. A ešte raz potlesk pre chlapcov a pre dievčatá zo základnej školy Oslanov. Takouto krásnou športovou atmosférou sa s vami lúčime. Toto bolo posledné vydanie relácie Gol v školskom roku 2009-2010. Začínajú sa prázdniny, vy nezabudnite sledovať majstrovstvá sveta, ktoré tu budú až do 11. júla. No a počas prázdnin teda verím, že si nájdete čas aj na futbalovú loptu. Áno, v ďalších dňoch sa všetko bude točiť stále okolo tejto lopty tak, ako tomu nebude v ďalších 4 rokoch. Tak si to naozaj vychutnajte. Majstrovstvá sveta 2010 v Južnej Afrike sa prehúpli do druhej polovice. Želáme vám krásne prázdniny, oddychnite si pred návratom do školských lavíc. Decká, majte sa veľmi pekne. No a po tých prázdninách sa na vás opäť tešíme s ďalším vydaním relácie Gol. Majte sa fajn. Ahoj. Pekný deň.